nároku na odmenu, na honorár, tak veľmi dobre viem, že takýto dobrovoľnícky počin je aj historická reví, Bystrický Permon. Možno mnohí ľudia si to nevedia ani predstaviť, že čo všetko to obnáša, pretože to je proste kvantum práce, aby vám niekto pravidelne nám prinášal tie senzačné informácie, ktoré si vieme v tomto časopise prečítať a ešte k tomu aj s pravidelnosťou. Ale aby som teda nerozprávala ja, tu po mojej ľavici sa nachádza súčasný šéf-redaktor časopisu, ktorý teda nás aj oslovil, aby sa toto úžasné, výnimočné, dnešné okrúhle podujatie zorganizovalo práve na Bystrickej hodinke, za čo sa mu chcem veľmi, veľmi poďakovať, že takto na nás myslel. A to je Richard Senček. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Je to úžasné najmä preto, že sa spojil Bystrický Permon s Bystrickou hodinkou, čiže dve organizácie, dve skupiny ľudí, ktorí sa snažia pre naše mesto niečo robiť, snažia sa ho popularizovať, snažia sa vyťahovať tie hodnoty, ktoré tu máme, na povrch svetla, šíriť ich a nedovoliť im, aby zanikli v prachu času. Čiže ja som o to radšej, že sme sa tu takto mohli stretnúť, že sme dali teda tieto dve podujatia dokopy a vytvorili sme to, čo dnes uvidíte. Ja ti budem trochu oponovať, pretože 55 prednášok, dnes to urobíme trochu inakšie, čiže 55 prednášok to nebude, bude to 54, pretože dnes nebude žiadna prednáška. My ideme oslavovať tak trochu sa chváliť, trochu sa predstaviť, a dať vám predovšetkým priestor na to, aby ste sa spýtali to, čo by vás zaujímalo možno zo zákulisia, z toho, čo sa nedozviete na stránkach časopisu, aj z toho, čo bežne sa nehovorí o časopise, o tom, ako to funguje u nás, ako to začalo, ako to skončilo, alebo kam sme chceli smerovať. Viete, ale 20 rokov prinášať 4-krát do roka plné číslo článkov a za každým hľadať niečo nového, to nie je to len také jednoduché, pretože my musíme tie články aj hľadať, my musíme niekde vykopať, skúmať, niekedy to je ľahšie, niekedy je to ťažšie, ale tých 20 rokov to, myslím si, že na Slovensku nás prečila iba Bratislava so stavbou nemocnice v Rásokách, ale inak to. Takže máme byť na čo hrdí. Pred 20 rokmi, keď vznikla táto myšlienka vydávať časopis, ja som pri nej nebol. Ale sú tu medzi nami ľudia, ktorí si teda na to nielenže pamätajú, ale ktorí to teda priamo iniciovali a vytvorili. Nie všetci sa žiaľ mohli dostaviť. Z tých, ktorí sem prišli, tak je to náš prvý šéf-redaktor, zakladateľ Paolo Gelder. Zástupca, grafík Dušan Jarina. No a z tej prvej skupiny je tu ešte Janko Baláš. Dovolím som si ešte domov odozdať pozdrav Igorovi Chromekovi, ktorý už nám dnes neprišiel, ani nemohol. No a myslím si, že to je z tej prvej zostavy asi všetko. Ešte žiaľ chorá je aj Slávka Očenášová, ktorá bola pri tých začiatkoch, ale bola tam krátko. Na to sa medzi Permoniákov dostali Jožko Ďuriančík a Euka Púžiková. Potom som prišiel ja a ďakujem. Mám to rád, tak môžete to ešte zopakovať. No a tak ako život prináša zmeny, tak sa pred 3 rokmi zmenil nielen šéf-redaktor, ale aj vydavateľ Bystrického Permonu a zmenila sa aj redakčná rada a sme teda nastúpili taký omladzujúci trend, takže medzi nami je aj Filip Glocko a Paolo Hradček, ktorý nastupuje aj univerzitu a študentov, ktorí píšu do nášho časopisu. Čiže to sú tak zhruba všetci, ktorí sú v redakčnej rade, ale len takto časopis nefunguje.
Takže ešte mi dovolte, aby som tu po ľavici predstavil našu gramatickú korektorku, Helenu Háborsku. No a šedá eminencia celého časopisu a ruka, ktorá to všetko vedie, triedí a rozdáva, je moja manželka Anka. Ako vidíte, aj teraz tu filmuje, natáča a stará sa o všetko, čo treba. Takže jej treba poďakovať za to, že to vôbec funguje. Áno. Toľko ku krátkemu predstaveniu redakčnej rady a skôr než sa dostaneme k tomu, na čo všetci čakáte, a to bude hlavný bod programu, uvedenie novej knihy do života, ja by som možno zablúdil do tej histórii, ktorá bola pred 20 rokmi a poprosil našich najstarších, služobne najstarších členov, aby si zaspomínali a možno odpovedali tak v stručnosti, že prečo vás toto vôbec napadlo, kvôli čomu ste toto urobili a ako to vyzeralo, keď ste sa prvýkrát stretli.